Samozrejme si môžete sadiť na víťazku. Kurz je 100 ku 100. Trošku podporíme dievčatá, lebo ich pustíme na vás potom. Poď. Pritvrdzuje. Viktória zacítila možnosť na výhru. Hlavný tréner koho tipuje? Ja chcem tomu povedať, že toto, čo vidíte vy, je fakt iba pre vás ukážka, lebo keby sa dievčatá sekali naozaj, tak už iné veci tu lietajú a majú kvôli tomu aj tie hraniče na nohách, aby si s holeňami skôr nerozbili nohy. Ináč profesionáli už robia bez hraničov a používajú pritom aj lakte, takže tam rýchlo sa otvorí koža a tak, takže fakt to je len pre vás ukážka, možno sa vám to zdá taký lajtík, aj je to, lebo oni keby išli na bomby, tak uzvitačne patrajú zrčata a na zabavu s vami dneška nejdú.